Vo štvrtok 5. apríla uplynulo 73 rokov od oslobodenia mesta Dolný Kubín spod fašistickej nadvlády. Pri tejto príležitosti sa na Hviezdoslavovom námestí uskutočnila spomienková slávnosť. Prítomní položili vence kvetov k pamätníku oslobodenia ako symbolický prejav úcty a vďaky tým, ktorí zahynuli v boji za slobodu. Podujatia sa zúčastnili predstavitelia mesta, priami účastníci bojov, členovia zväzu protifašistických bojovníkov, ale aj zástupcovia Dolnokubínskeho zväzu vojakov Slovenskej republiky a široká verejnosť. Stredná odborná škola obchodu a služieb sa stala dejiskom turnaja. Zišli sa na ňom klienti zariadení sociálnych služieb zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, ktorí súperili v holandskom biliarde. Ten do nášho mesta priniesli manželia Anneke a Robert Krujc z Holandska, ktorí žijú v Dolnom Kubíne. Tretieho ročníka turnaja pod taktovkou tunajšieho zariadenia pre seniorov a domova sociálnych služieb sa zúčastnilo celkom 13 dvojčlenných družstiev. Holandský biliard je nenáročnou ideálnou hrou s jednoduchými pravidlami pre starších a imobilných ľudí. Jarná cena Žiliny je jedným z najväčších a najvýznamnejších medzinárodných plaveckých mítingov na Slovensku. Od 23. do 25. marca privítal Žilinský bazén už po 17. krát 615 plavcov zo 7 krajín sveta. Z Dolnokubinského mestského plaveckého klubu sa na vysokohodnotené preteky kvalifikovalo až 9 plavcov. V silnej medzinárodnej konkurencii sa im na medailové pozície síce siahnuť nepodarilo, no svoju výbornú formu potvrdili zlepšením viacerých osobných rekordov. Z celkového počtu 62 zúčastnených klubov zaujal náš mestský plavecký klub skvelé 5. miesto.